Pekná babulka. Áno, áno. Vieš, ako sa volá? Alebo vieš, ako sa volá? Volá sa Natália Balogová. A je to ale... nejaká kamarátka? Ja som myslel celkovo klip, že vravíš, ale áno, je to kamarátka, teda dosadil alebo pomohol mi s jej obsadením Lacko Cmorej, to je môj kamarát, ktorý povedal, že mám herečku super, ktorá sa do toho hodí, a to je ona. A toto je Lukáš Adamec. Toto je on. Toto je on. Ahojte. Naživo u nás v štúdiu. Ďakujem ti, že si prišiel. Spevák, hudobník, muzikálový herec, moderátor. Otec. Otec. Ale toto proto sa teraz nehodí, či? Ja, že sa to teraz nenosí. Nie, to sa samozrejme. No tak áno. Nosilo otec, sa to 9 mesiacov dvakrát. Vodnopolista. Tak bývali. To sme rozoberali, že pravdepodobne tebe to vodné polo dosť pomohlo na bránicu a na pľúca. Hej, vtedy niekedy som začal fajčiť, je to pravda. A tie hlasivky potom sa vyformovali kedy? Nie, to je tréning asi ako pri všetkom, či pri umeleckej práci, alebo tvorbe, alebo pri normálnej práci, keď to človek opakuje a chce sa zlepšiť, má záujem, tak sa zlepší, hádam. My samozrejme budeme hovoriť o horúcej láske, on teraz máme na horúcej linke jeden telefonát a niekto nám volá. Haló, haló. Tak ty malý, Garoš. Ahoj, Čavez, vítaj v našom vysielaní. Ako sa máte? Á, tak pomaličky. Serus. Serum. Čau, čau. Lukáš. Serus. Že do Skaroša nepríde vystupovať. Kam? Do Skaroša. Skaroš. Do Skaroša. To je máme obec? Obec Skaroš. Máme tu pohostinstvo Kašteľ. Pohostinstvo a Kašteľ? Áno. To stačí. Na to, aby som tam prišiel vystupovať, tak sa dohodneme. Jasné. Áno, áno. Budú to listky alebo CDčko? Od Lukáša Adamca. Lísky chcem. Lísky, dobre. Super. Áno. Ďakujeme veľmi pekne za telefonát. A pekné, nedať. Čau, pekný Majka. Večer ešte. Čau. Nuž, ty si tu bol tak približne v lete, aj s tým mimokresom, predstavovali ste horúcu lásku, bola to novinka a v súčasnosti má vyše 2 miliónov zhliadnutí. Áno, áno. Táto čo? Táto paráda. No to veľmi sa z toho tešíme, sami sme to určite nečakali a vôbec nie vtedy, keď sme tu boli a hrali to. Máte tu ináč teplejšie než v lete. Ale ako som už povedal, tešíme sa veľmi za to, že sa to ľuďom páči. Nám sa to samozrejme tiež páči a dúfam, na svadbe. Fakt? Uh-huh. Na svadbách to už ide. Tebe to hralo na svadbe? Mne to hralo na svadbe, ja som bol tento raz. Dobrý večer, to je posluchačka zo Starého mesta. Ja by som sa chcela Lukáša opýtať, v ktorých predmetoch v škole vynikal, pretože viem, že jeho stará mama bola profesorka matematiky, áno, ktorá ma učila, čiže či aj on mal nejaký taký talent nadaný na tú matematiku a okrem toho, no, čo ho bavilo. Ďakujem. Ďakujeme za otázku. Mňa samozrejme pozdravujem babku. Včera som s ňou bol a vysvetloval som jej, že nie je mesto alebo udalosť, kde by niekto nepozdravoval moju babku alebo sa na ňu nepýtal. Takže moja babka je väčšia celebrita určite ako ja, keď ja vôbec nejaká som. Ale môj obľúbený predmet bol aj matika, hoci som sa ju vôbec neučil. Neznamená, takto by som to vysvetlil. To, čo sa mi páčilo, nemuselo úplne znamenať, že som mal z toho dobré známky. Napríklad z matiky som mal 4 a zmaturoval som na 1 vďaka svojej babke a jej bratovi, ktorí mi s tým pomohli, doučka všelijaké. Ale tak najradšej som mal ako chalan asi telesnú a všeobecne môj problém s autoritami sa poznačil na tom, že som nemal nejaké super známky asi z ničoho. Ale tak teraz máš to fajn, lebo si pán sám sebe. Teraz nechodím do školy, čo je fajn. A sám sebe si pánom viac menej. Sám sebe pánom, to je taká fráza, ktorú už niekto tu veľmi používal. Ale robím to, čo ma baví, robím to sám, nikto... Takto, samozrejme, ja musím dávať nejaký pozor na to, čo ľudia mi doporučujú, čo mi ľudia radia. Ja som človek, ktorý si nechá poradiť a samozrejme sú chvála Bohu okolo mňa ľudia, ako aj Tomi Okres, ktorého pozdravujem, ktorí majú oveľa väčšie skúsenosti a tým pádom mne tie rady iba prospievajú a som rád, že ich dostávam. Takže, dobre, ale to nie je akože šéf a nemám šéfa. To je, áno, je to tak. Ale máš mnohých ľudí, za ktorých si vďačný, aspoň si to spomína, napríklad Marian Čekovský, Peťo. Tak, to sú ľudia, ktorí sa podielali na nahrávanie albumu, ktorí nám pomáhali, sú to naši kamaráti. Producentom celého CD bol ale Tomi Okres, s ktorým hrávam. Samozrejme na CD je aj Joži Dvořák, ktorý s nami hráva v triu a hraje perkusie a bubny. No a na albume nám pomáhali Marian Čekovský, to už sme tu spomínali vlastne v lete, Peťo Bíč, Zoli Šalaj nahrával niečo, Aďo Harvan robil aranže na Sláky, to bol myslím, že Lennart Quartet, nechcel by som to nejak zvrzať, ale veľmi šikovný muzikant. Gapa hral na
saxík a Paľko Jano hral na trúbku. Dúfam, že som nikoho nezabudol. Dúfajme. Hej, dúfajme. Ale všetci títo ľudia sú hlavne naši kamaráti a preto to aj tak vyzeralo, že to nebola pre nich iba robota. Zabudol som na rytmickú sekciu a to je basa, to bol vlastne Maťo Gašpara a Marcel Bumtaj hral bubny, čo je vlastne elita slovenská hudobná, čo sa veľmi tešíme. Minimálne bude fajn, keď si to ľudia napríklad nájdú na webe. Máš webovú stránku? Tam mám, samozrejme, lukasradamec.sk. Ale hlavne, prečo sme sa tu stretli, ideš na koncert? Idem, kto ťa pozval? Ty ideš na koncert, my máme koncert, začíname turné a práve tu v Košiciach, z čoho sa veľmi tešíme, bude to v Kultúrparku 27.10. Uh-huh. Takže vás všetkých pozývam, bude to určite veľký žúr, neviem, cez rodinu, kamarátov, až po úplne neznámych ľudí sa tam stretneme a zabavíme sa, snad si zaspievame, zatancujeme možno, takže... Takže to bude také uvoľnenejšie. Tak. Takže nemáme čo... Neviem, uvoľnenejšie, tak my hráme z lásky, hráme, pretože sa to ľuďom páči. Aj nám páči a to stále išlo z podia, kde sme my stáli a myslím, že to pôjde aj teraz. Budeme mať nových muzikantov, okrem nášho tria tam bude aj Maťo Lazar, ktorý hraje na kláves. Bude basu hrať Miťo Samueli. Myslím, že to je to. Taká to zostáva. Budeme plus my trojo. To sú tiež chlapci, s ktorými sa poznáme dlho, ktorí sú Košičania, máme rovnakú vášeň k hudbe, takže bude to určite fajn. Práve teraz v týchto chvíľach máte možnosť vidieť, kde všade sa Lukáš Adamec ukáže. Mimochodom, zajtra máš meniny, takže všetko najlepšie. Ďakujem pekne. A čo konkrétne, ktoré mesto je ti najbližšie, aj keď samozrejme rodisko je asi stále rodisko? Tak prečo práve tieto mesta napríklad? Tieto mesta asi kvôli tomu, že sú tieto podniky známe tým, že sa v nich hrá. Uh-huh. Niektoré miesta sú samozrejme zvolené aj preto, lebo by sme chceli do toho kraja zavítať, aby aj ľudia okolo mali možnosť sa prísť pozrieť. Ja si myslím, že môžem povedať, že najviac sa určite teším na Košice, tým nikoho neprekvapím, ale samozrejme aj na Prešov, čo sú bratia. Naši stále boli. V Bratislave mám momentálne veľa nových kolegov, veľa kamarátov, tam máme aj ostatní muzikanti, ktorí budú... Nestal sa z teba taký blavák? Ja si nemyslím, že sa stal a nemyslím si, že sa to môže niekedy stať. Ako, aj keby sa to malo stať, tak to nikto nezožere, chvala Bohu. nemám nič proti Bratislave, ja som zastanca toho, že ľudia sú zlí a dobrí aj tu, aj tam. Uh-huh. A je to iba na vás, koho si pustíte k sebe a podľa koho sa budete správať a ako budete reagovať, to je všetko. Veď ide o tom vlastne, že či náhodou nechytíš nejaký ten, dajme tomu, prízvuk alebo niečo. Prízvuk sem tam určite chytám, ale to keď som s nimi... Asi hudobník, to sa ti zase musí ospravedlniť. Skôr je to tak, že keď nesvietia kamery, teraz podľa mňa počujete východňarčinu. Či počujete toto? Západ? Ja neviem, čo počujem. Chceš klamať? keď som s kamošmi stále, je to východ, môj prízvuk stále bude, je to aj v Bratislave, tak je to všade tak. Keď sa zapnú kamery, snažím sa rozprávať spisovne, ako napríklad teraz. Takže máš to ťažké, lebo si je moderátor a teraz treba nejak balancovať, ale vravím si hudobník, takže vieš si to, myslím si. Môžem to vyspievať všetko. Ale to je vlastne východňačina. Chceš to vlastne odmoderovať na záver teraz? Nie, to by som neurobil. Musel by som potom požiadať o honorár. Ale tak z dobrého východňa srdca, iba povedz, jasné, že teraz... To už ideme končiť? Áno. Prečo? Zahlas vyskúšali sme. Teraz. No dobre, čo mám zahlasiť? No, chcem vás všetkých videl na koncerte, turné je dlhé, 10 miest, 10 koncertov. Základ pre vás, Košičanov, ktorí to pozeráte a okolie, je určite koncert 27.10., ktorý bude v kasárne, teda v Kultúrparku. Príďte, prosím, 27.10. A teraz vyskúšali sme. Ide. Čo sme vyskúšali? My sme nič nevyskúšali, ale ide, vyskúšali sme. Skús to povedať. Vyskúšali sme. No vidíte. To je Martin, ale. To je hore tam, zapadlo hore. Nevravte im, že som to povedal.